Ružomberok sa nachádzal v dobrej finančnej kondícii, bolo to mesto nezauherované, s prebytkom finančného hospodárenia, s dobrou finančnou disciplínou. Boli zachované výrazné sociálne služby, rozvoj školstva, opravené materské školy, pripravená rekonštrukcia základných škôl, stabilizovaný šport a myslím, že mesto malo nastúpenú dobrú cestu ďalšieho rozvoja. Žiaľ, v tomto volebnom období vedenie mesta nenadviazalo na úspechy z minulého, čo sa prejavilo v neúspešnosti získavania externých zdrojov, v stagnácii, vo výraznom poklese rozpočtu mesta a takisto v poklese zdrojov, ktoré sa nachádzali na fonde rozvoja a fonde rezerv mesta. Ružomberok sa rozhodne musí vrátiť na cestu grantovej úspešnosti, pretože my sme dokázali zrekonštruovať niekoľko základných škôl, postaviť cesty, mosty, zrekonštruovať námestia. A toto je jediná cesta, ktorou sa Ružomberok vráti medzi úspešné slovenské, ale aj európske mestá.